A videli sme aplikáciu, ktorá je určená predovšetkým pre rodičov na to, aby mohli mať istotu o tom, čo robia ich deti a ako sa vlastne správajú. Tak keby si nám mohol povedať tie základné funkcie, čo vlastne vaša aplikácia robí. Takže čau Ondrej. Dneska sme predstavili verejnosti našu beta verziu aplikácie Asset Parental Control, takto naživo. Táto aplikácia je určená primárne pre rodičov, ale samozrejme je cielená pre ich deti. Takže je určená pre detské telefóny. To znamená, že nie sú to už tí dvoj-trojroční užívatelia smartfónov, ale pre starších, ktorí reálne používajú ten internet. Cieľom tejto aplikácie je chrániť deti. To je ako hlavný cieľ a naša aplikácia má také 4 nosné piliere, akým spôsobom sa toto dosahuje. A najdôležitejší je samozrejme filtrovanie a blokovanie webových stránok, ktoré nie sú určené pre danú vekovú kategóriu. V závislosti od nastaveného veku daného dieťaťa sa automaticky tento systém nastaví. Webové filtrovanie je automatické, ale samozrejme rodič ho môže manuálne zmeniť v prípade, že nevyhovuje jeho potrebám. A takisto dieťa má možnosť jednorazovo požiadať o výnimku v prípade, že považuje za danú web stránku za veľmi dôležitú. Druhá funkcia je aplikačný kontrol, to znamená, že možnosť zablokovať aplikácie, ktoré sú nainštalované v telefóne. A tu sú dve úrovne. Prvá úroveň je v závislosti od veku a druhá úroveň je obmedzenie času, ako dlho tieto aplikácie používa, lebo povedzme si rovno, deti by sa hrali, až kým im zariadenie zoberieme z rúk, takže dávame možnosť rodičovi nastaviť limit, ako dlho sa môže dieťa hrať hry alebo rôzne zábavné aplikácie. A tento limit sa dá nastaviť dvoma spôsobmi. Prvý, nastavia sa časové periódy v rámci dňa, napríklad noc alebo školský čas, kedy všetky hry a zábavné aplikácie budú štandardne zakázané. A potom sa dá nastaviť denný čas, ako dlho sa tieto aplikácie dajú používať, napríklad cez pracovné dni alebo školské dni, hodinu a cez víkendy možno trošku dlhšie. Táto aplikácia bude zatiaľ zadarmo? Táto aplikácia počas beta fázy je úplne zadarmo, dokonca je tam vlastne minimálne na 6 mesiacov od inštalácie tejto aplikácie. Všetky funkcie sú dostupné zadarmo. Ešte aby som nezabudol, máme tam ešte dve dôležité funkcie a to každý rodič chce vedieť, kde jeho dieťa je, ak nie je doma, takže rodič prostredníctvom smartfónu alebo portálu si vie kedykoľvek zistiť, kde sa jeho dieťa práve teraz nachádza. A druhá taká zaujímavá funkcia, tiež týkajúca sa komunikácie s dieťaťom, je možnosť doručenia tzv. Správy, ktorá musí byť prečítaná. A to spôsobom, že dieťaťu sa zobrazí na displeji správa od rodiča a bez toho, aby ju potvrdilo stlačením tlačítka, nemôže robiť iné akcie na telefóne. Na to, aby sa plnohodnotne využila, zatiaľ musí mať to dieťa mobilný telefón s Androidom a musí to mať pripojenie na mobilný internet. A takisto aj v plnohodnotnej funkcii treba GPS-ko. Plánuje sa to nejako zmeniť? Samozrejme, toto sú ideálne podmienky, aby vlastne mal zapnutý telefón s GPS-om a dátový profil. Samozrejme, aplikácia funguje aj bez mobilných dát, stačí nám napríklad pripojenie na Wi-Fi sieť, alebo v prípade, že aplikácia nemá žiadne pripojenie na Wi-Fi sieť, ona naďalej funguje, len na ňu nie je možné doručovať zmeny, nevie komunikovať so serverom a tým pádom všetky reporty, alebo tak zostávajú lokálne na zariadení. Ešte by som doplnil jednu vec. Naša aplikácia funguje vo viacerých módoch. Pri inštalácii sa rodič rozhodne, či táto aplikácia bude slúžiť pre dieťa, alebo bude na jeho rodičovskom telefóne a z neho bude manažovať jeho dieťa alebo viac detí. Veľmi dôležitá informácia je, že náš systém sa snaží zahrnúť celú rodinu. To znamená, že rodič vie spravovať viacero detí, ktoré môžu mať viacero zariadení a má veľmi dobrý prehľad o tom, aké aplikácie, aké stránky používa bez ohľadu na to, koľko zariadení má to dieťa. Ďakujem pekne. Není zač.